Ahojte. Na tejto taške vám ukážem, ako si pripravíte koženú šnúru na takéto šitie. Kladivo, klince, kombinačky, čepel a kus dreva, ktorý si upevníme na stôl, aby sa nám to celé nemykalo. Odlomím si kúsok tejto lámacej čepele, zatlčem ju na drevo a v primeranej vzdialenosti od nej, podľa toho, akú hrúbku šnúry chcem rezať, zatlčiem 3 klince, ktoré mi budú v podstate viesť ten materiál. Tretí kliniec potom treba zohnúť, nie úplne na to drevo, ale tak, aby bol nad drevom v takej výške, aká je hrúbka rezaného materiálu. V tomto prípade to bude približne 1 mm. Potom vlastne zoberiem kožu, taký odrezok približne 30 cm, ktorý už je príliš malý na peňaženku alebo na tašku. Preložím ho takto 2-krát, aby som našiel miesto, kde má približne stred. A v tom strede vyrežem otvor. Snažím sa spraviť kruhový otvor, tak aby bol čo najrovnomernejší kruh. A začnem z neho zrezávať takú špirálu. Tým si vlastne začnem ten materiál. Potom to takýmto spôsobom uchytím medzi tieto klince k tejto čepeli. Ťahám tú šnúrku a ako ju ťahám, tak otáčam ten kúsok kože opatrne dookola a krásne mi to odreže rovnú šnúru v jednom kuse, bez akýchkoľvek spojov, bez akýchkoľvek zošívaní, oslabených miest a podobne. Sú na to aj nejaké značkové nožiky, ktoré sa dajú kúpiť. Keď s tým robíte často, určite sa to oplatí. Ja s tým často nerobím a tak si to riešim takto. A z jedného 30 cm kúsku odrezku kože som spravil takmer 25 metrov veľmi rovnomernej, krásnej, čistej šnúry, z ktorou sa budú dať šiť takéto projekty, ako bola napríklad aj táto taška. Na uskladnenie používam obyčajný, v tomto prípade štetec, kúsok drievka, ktorý dám do vrtačky a namotám to. Nech to nemusím niekde mať zamotané v dielni. Dajú sa potom z toho pliesť rôzne projekty, tašky sa dajú takto aj šiť, ale dá sa z toho aj zapletať nejaká zložitá zapletaná šnúra, ktorá sa potom používa ako popruh cez rameno a podobne. To ešte budem ukazovať v ďalšom videu. No a výsledok je potom takáto taška šitá koženou šnúrou.